Ahojte priatelia, sledujete Maturitu v mobile. V dnešnom dieli si spolu prejdeme ďalšiu tému, ktorou je slovenská medzivojnová poézia. Tak, poďme na to. Maturitu v mobile ti prinášajú Mobil Online, Samsung a Banskobystrický samosprávny kraj. Prvá svetová vojna v rokoch 1914 až 18 znamenala pre Európu veľa zmien. Jednou z nich bol rozpad Rakúsko-Uhorska a vznik nástupníckych štátov. 28. októbra 1918 vznikla Československá republika, spoločný štát Čechov a Slovákov. Táto udalosť sa zvykne označovať ako prevrat. A potom aj literatúra pred rokom 1918 ako predprevratová a po roku 1918 ako poprevratová. So vznikom Československa súvisí radikálna zmena podmienok národného rozvoja Slovákov a ich kultúry. Už v roku 1919 znovu obnovila svoju činnosť Matica Slovenska, umelcov zjednotila Umelecká beseda Slovenska, v Bratislave je založená Univerzita Komenského a v roku 1920 vzniká Slovenské národné divadlo. Postupne pribúdajú ďalšie profesionálne súbory a od roku 1926 z Bratislavy vysiela Československý rozhlas. Najdôležitejšie však je, že slovenčina prenikla do škôl a úradov a stala sa štátnym jazykom. Po rokoch maďarizácia národného útlaku sa tak vytvorili relatívne dobré podmienky pre náš národný rozvoj. Založili sa mnohé vydavateľstvá, vychádza množstvo kníh a hlavne časopisov. Každodenný život ľudí sa však zlepšoval len veľmi pomaly. Povojnová kríza v 20. rokoch, veľká hospodárska kríza v 30. rokoch, zložitá politická situácia, ktorá vyústila do nastolenia fašistických a autoritatívnych režimov a do ďalšieho vojnového konfliktu. V roku 1939 sa Československá republika rozpadla. Čechy a Moravu obsadili Nemci. Na Slovensku vznikol samostatný štát Slovenská republika, v ktorom tvorivú slobodu literátov začala obmedzovať štátna a cirkevná cenzúra. Napriek tomu aj v týchto rokoch ďalej pokračovala bohatá vydavateľská činnosť. Celkovo možno povedať, že v medzivojnovom období sa zrodila moderná slovenská poézia. Tradičnú poéziu reprezentuje hviezdoslavovská a kraskovská tradícia. Mladá generácia sa inšpirovala modernou európskou poéziou a do svojej tvorby vnášala nové avantgardné prvky, netradičné témy, formy a postupy. Tvorbu tejto generácie charakterizovalo tvorivé hľadanie a odvážne experimentovanie. Na rozdiel od predchádzajúcich období, keď v literatúre prevládol len jeden smer, medzivojnovom období sa súčasne uplatňovalo mnoho štýlov a smerov. V 20. rokoch pôsobili popri sebe súčasne tri generácie básnikov. Staršiu reprezentujú Hviezdoslav a modernisti Ivan Krasko, Janko Jesenský a ďalší. Stredná, tzv. Prechodná generácia, vstúpila do literatúry v čase prvej svetovej vojny alebo bezprostredne po jej skončení. Patrili k nej napríklad Martin Rázus a Štefan Krčméry. V tvorbe obidvoch dominuje radosť zo skončenia vojny a oslava vzniku Československej republiky. Martin Rázus bol básnikom, prozaikom, esejistom a novinárom. Z dejepisu si ho pamätáme ako významného politického predstaviteľa Slovenskej národnej strany. Jeho azda najznámejšími básnickými zbierkami sú To je vojna a Hojzen drahá. Štefan Krčméry bol aktívnym organizátorom literárneho a kultúrneho života, literárnym historikom, kritikom, teoretikom, novinárom a šéfredaktorom obdobených slovenských pohľadov. Jeho najvýznamnejším teoretickým dielom sú dvojzväzkové dejiny slovenskej literatúry. Básnickú tvorbu reprezentujú zbierky Keď sa sloboda rodila, Herbárium a Piesne a balady. No a poďme k mladšej generácii. Básnik, novinár, redaktor a vydavateľ Ján Smrek. Vlastným menom sa volal Ján Čietek a narodil sa v roku 1898 v Zemianskom Lieskovo. V útlom detstve osirel a tak vyrastal v evanjelickom sirotinci Modre. Už ako 12-ročný pracoval Janko Čietek ako sadzač v tlačiarni, potom ako učeň v obchode v Ružomberku. Práve tam sa ako 16-ročný zoznámil so Štefanom Krčmérim, ktorý ho zaučal do tajov básnenia. V roku 1917 Janko Čietek, umeleckým menom Ján Smrek, narukoval na front. Prešiel Carihrad, Palestínu, dostal maláriu a takmer umrel. Vrátil sa do Modry.
V rokoch 1919 až 21 absolvoval učiteľský ústav a potom pracoval v redakcii Národných novín Martine, kde sa zoznámil a stretával s Jozefom Škultétym, Vladimírom Rojom, Elenou Maroty Šoltésovou a ďalšími. Isté aj toto literárne podnetné prostredie spôsobilo, že Smrek píše básne a je označovaný za poeta natus. Básnika spontánneho, prirodzeného. No čo vám poviem, talent od Boha. A to nie je všetko. V roku 1924 Smrek redigoval a vydal zborník mladej slovenskej literatúry, ktorým otvoril dvere celej plejáde svojich mladých súputníkov, básnikov a spisovateľov. Hneď na to založil edíciu mladých slovenských autorov EMSA, v rámci ktorej vydal u Leopolda Mazáča v Prahe 61 knižných debutov mladých slovenských autorov. Smrek vlastne v rokoch 1930 až 39 v Prahe žil a u Mazáča vydával aj literárno-umelecký mesačník Elán, ktorý sa popri Dave a Slovenských smeroch stal reprezentantom slovenskej národnej literatúry. Ján Smrek bol teda nenahraditeľným redaktorom a propagátorom tvorby mladých slovenských literátov, ktorým otváral dvere do pražských umeleckých kruhov a má zásadný podiel na propagácii slovenskej literárnej tvorby v medzivojnovom období. Pritom samotný Ján Smrek patrí k najplodnejším a najvýraznejším básnikom medzivojnového obdobia. Je to básnik básni mladosti, lásky a životného elánu, taký náš slovenský Anakreon. Pamätáte sa? Láska, víno, priatelia, život ako dobrodružstvo, anakreonská poézia. Smrek je predstaviteľom vitalizmu. Vitalizmus je avantgardný smer, ktorý sa šíril z Francúzska po prvej svetovej vojne. Niekedy sa pokladá za spojovací článok medzi impresionizmom a poetizmom. Vitalisti sebe neprechovávajú tragický životný pocit. Obracajú sa k slnečným stránkam života, tešia sa z toho, že sa môžu dívať na mnohoraký a mnohotvárny svet. Opájajú sa láskou, priateľstvom, krásou zeme, kvetov i dažďa, kypriacim životom i civilizačným tempom. Krásu si absolutizujú v obraze ženy. Smrek už vo svojej prvej básnickej zbierke, Odsúdený k večitej žízni, naznačil svoju literárnu cestu, neutíchajúci smet po živote. A potom nasledovali ďalšie vitalistické zbierky básni, Cválajúce dni s motivom jazdcov, ktorým patrí svet a život je pre nich jedno veľké dobrodružstvo, Božské uzly s motivom námorníkov a vôňou dialog. Aj pre túto zbierku je typický dôvky, láska, smiech, súcit a nadovšetko žena, cez ktorú vidí, objíma a miluje krásu tohto sveta. Zbierka Iba oči je veľmi podobná predchádzajúci. A potom prišla veršovaná poviedka Básnik a žena. Kritici hovoria, že je to lyrická dráma bez konfliktu, jeden z vrcholov slovenskej ľubosnej poézie. Básnik vedie rozhovor so ženou o láske, poézii i priateľstve. Celý rok sa stretávajú. Skladba je rozdelená podľa ročných období. Ostatné stretnutie sa uskutoční po 10 rokoch. No a potom v polovici 30 rokov vyšla zbierka Zrno. Je už iná než predošle. Nie je hravá, ale vyznávačská. Básnik znovu objavuje Slovensko. Možno aj vďaka svojmu priateľovi, maliarovi Martinovi Benkovi, s ktorým sa na Slovensko rád vracal. Touto zbierkou Smrek uzavrel prvú etapu svojej tvorby, tú vitalistickú. Po rozpade Československa sa Smrek vrátil domov na Slovensko. Po druhej svetovej vojne sa venoval prekladom z francúzštiny a maďarčiny, písal reflexívnu poéziu a autobiografickú prózu Poézia moja láska. No a pripomeňme si aj nezabudnutelnú maľovanú abecedu. Adam v škole nesedel, abecedu nevedel. To iste poznáte. Pravým opakom Jana Smreka, teda čo sa týka tvorby, bol jeho dobrý priateľ Emil Boleslav Lukáč. Vyštudovaný evanjelický teológ bol redaktorom viacerých významných časopisov. V roku 1940 založil časopis Tvorba. Prečo hovorím, že bol opakom Jana Smreka? No lebo základným znakom jeho tvorby je novosymbolizmus. Návrat k smútku, dezilúzii, sklamaniu, pochybnostiam a bolesti. Veď preto si do svojho občianskeho mena Emil Lukáč doplnil aj Boleslav. Ak sme o Smrekovi hovorili, že je to poeta natus, Lukáčovi sa ušlo pomenovanie poeta doctus. Básnik učený, hlbavý, filozofujúci. Lukáč písal poéziu úvahového a meditatívneho typu. Typickou črtou tvorby je dolorizmus a z básnických prostriedkov sú okrem iných časté symbol a paradox. Do literatúry vstúpil Lukáč zbierkou Spoveď. Počas štúdií v Paríži napísal básne do zbierky Dunaj a Sejna. V knihe, ako to naznačuje, jej názov konfrontuje domov a svet, mesto a dedinu,
vyzdvihuje pozitívne hodnoty domova. Najčastejším témam Lukáčových básni patrili problémy ľudskej existencie, kontrast života a smrti, náboženské a filozofické otázky, ľúbostná tematika a subjektívna poézia. Emil Boleslav Lukáč bol zároveň vynikajúcim prekladateľom z francúzskej a maďarskej literatúry. Mimoriadne ambicióznym prúdom v slovenskej poézii 20. rokoch 20. storočia bola sociálno-funkčná poézia alebo aj ľavicovo orientovaná poézia. Reprezentuje ju najmä skupina okolo časopisu DAV, ktorú založili ľavicovo orientovaní intelektuáli Daniel Okáli, Andrej Siracký a Vlado Klementis. Patrili k nim aj Janro Poničan, Laco Novomeský, Peter Jilemnický. Davisti spočiatku čerpali podnety najmä z európskej proletárskej poézie, postupne nadviazali na európske avantgardy, najmä na futurizmus, expresionizmus, konštruktivizmus a poetizmus. Janro Poničan vyštudoval právo v Prahe. Svojou prvou básnickou zbierkou Som, myslím, cítim a vidím, milujem všetko, len temno nenávidím. Je to prvá knižka proletárskej poézie na Slovensku. Poničan patril k obdivovateľom ruského konštruktivizmu a českého poetizmu. Najvýznamnejším predstaviteľom ľavicovej avantgardy v medzivojnovom období bol Ladislav Novomeský. V jeho tvorbe dominuje proletárska poézia a vplyv poetizmu. Poetizmus sa najvýraznejšie prejavil v zbierke Romboid. Konfrontuje v nej krásne detské sny so zložitým svetom dospelých. Novomeského básnický jazyk je originálny, veľký dôraz kladie na eufonickosť veršov. Zbierky Otvorené okná, Svety za dedinou a Pašovanou ceruskou sú reakciou najmä na nastupujúci fašizmus a dobové sociálne problémy. Priatelia, vy ste si možno Laca Novomeského zapamätali viac hodín dejepisu. Novomeský bol presvedčený komunista, ktorý sa v rámci 5. ilegálneho ústredného výboru komunistickej strany podieľal na prípravách Slovenského národného povstania. A v 50. rokoch paradoxne bol obvinený z buržoázneho nacionalizmu a viac ako 10 rokov väznený komunistami za svoje politicko-národné presvedčenie. V 30. rokoch sa k týmto autorom a prúdom pridal Valentín Beniak, básnik ovplyvnený poetizmom, surrealizmom a písal aj poéziu nábožensko-meditatívneho charakteru. Vrchol jeho tvorby predstavujú lyrické poémy Žofia, Popolec a Igric, ktorých sa Beniakovi podarilo prezentovať originálny básnický štýl. V druhej polovici 30. rokov štafetu vývoja slovenskej medzivojnovej poézie prevzala skupina nadrealistov. Spomente si, surrealizmus, Freud, psychoanalýza, automatický text, asociatívna metóda. Prvým spoločným vystúpením slovenských nadrealistov bol zborník Áno a nie. V ňom vyslovili svoj filozofický, spoločenský a umelecký program. Súhlas s pokrokom a nesúhlas s fašizmom. Do skupiny nadrealistov patrili Rudolf Fábry, Vladimír Rajsel, Štefán Žári, Ján Rak, Pavel Bunčák, Jan Brezina. Nadrealisti využívali voľný verš, básne nečlenili na strofy, nepoužívali interpunkciu. V tvorbe mali dôležité miesto asociácie, fantázia, sen a podvedomie. Obľubovali metaforu, najmä genitívnu, ktorá prekvapí alebo šokuje. V 30. rokoch minulého storočia vstúpila do literatúry aj skupina katolíckych básnikov, ktorých dnes nazývame katolícka moderna. Spoločným znakom ich tvorby bol náboženský obsah a kresťanský humanizmus. Mali blízko k symbolizmu, poetizmu a nadrealizmu. V básnickej tvorbe prevládali najmä tri témy. Náboženstvo, národ a rodný kraj. Predstaviteľom katolíckej moderny patrili Rudolf Dilong, Janko Silán, Karol Strmeň a ďalší. Po roku 1948 mnohí z predstaviteľov katolíckej moderny emigrovali. Takže priatelia, sme na konci ďalšej témy a poďme si teraz spolu zopakovať na našej tabuli tie najdôležitejšie informácie. Ahojte!